prečo sme nevyhrali. Prvý zápas sme nevyhrali, ale banány sme dostali až na koniec a už to bolo veľmi neskoro. A začína pršať, takže nebolo dosť času na skoncentrovanie. Chcem pochváliť Hamdorsu kameramana, lebo bez neho by som nemohol aj toto nahrávať. A som ďačný za toto. Tvoriť toto, vidíš to tretie miesto. Ahoj, je 14. Takže teraz si pravím dobrú chuť k tomu banánu, čo si môžeš otvoriť. A kto bol tak nečakaj najlepší hráčom týmu, to potiahol všetkých. Podľa mňa Roman, ktorý nás radil. Tak máme sa vždy možno spodám nejako aj teraz a musím asi banán zaniesť. Stačí, či ešte nejakú otázku máš? Máme otázku pre kapitána. Čo budete jesť z toho pohára? Dneska večer. Tak ja by som na mesto turnaj polipu napísal tam Pilos. Tvaro, Pilos, Pilos pohár. Pilos pohára. Dnešná večera zúslovené z pohára. Je to iba vena. Chceme ale fotku potom. A neviem, či by musel lavičky posunúť, vieš, mám poličky. Nie, lavičky, poličky. Lebo... Aj tak už teraz prerábe celú izbu. Moc je veľký. To budeš mať aj vývod a to môže pekne cuckať ten tvaro. Tak to... ešte, že to nie je prvé miesto potom. Kde by si to dal? To je prvé, to je musel prvý celý dom. Potom, potom môžem zbierať odpadky, takže... Ale ráno. Kapitán musí uliť potom. No, tak, tak. Vyrezifikujem. Dobre, tak ďakujem chalani. A pozor, aby ste sa niekto nezvykol na banánovej šupke. Ďakujem trénerovi. Ideš preč? Roman, prečo si nás zradil? Pretože kapitán ma zapredal. Aká bola údajná cena? Jedno pivo. Za ktoré ma predal.